Velké jméno, velký odkaz a teď velká krize. Knihovna Václava Havla. Odchod zaměstnanců, rezignace členů správní rady, konec hlavního mecenáše. A uprostřed toho ředitel Tomáš Sedláček. Začíná Osobnost plus. Mým hostem je muž, který byl víc než 10 let předsedou správní rady knihovny Václava Havla a který z této rady odešel. Bankéř, investor, finančník Gabriel Eichler. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Ještě doplním, že jste zastával vedoucí manažerské funkce v bankovnictví a v průmyslu ve Spojených státech i v Evropě. Řadu let jste byl například generálním manažerem Bank of America v Paříži, Vídni a Frankfurtu. Nebyla tam chyba nikde. Ne. Hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí. Osobnost plus. Tak pane Eichlere, vy jste byl podle mých informací ten, který pomáhal Tomáše Sedláčka přivést do knihovny Václava Havla. Dnes je knihovna bez vás, bez dalších členů dozorčí rady, bez zaměstnanců, bez mecenáše hlavního. A já se ptám, co se mezi tím stalo? No, začal by som s tým, že áno, som tam bol 10 rokov, viac než 10 rokov a 8 z tých rokov bolo úplne kľudných a bezproblémových. Viedol to pán Michal Žantovský a ja som viedol správnu radu, ktorá bola zložená z známych osobností, včítane pani Havlovej, včítane pani Bakalovej, pán Šimečka, Žák Krupník a podobní ľudia. A fungovalo to celkom fajn. Takto vôbec tá knihovna, aj to meno knihovna je podľa príkladu, vzniklo podľa príkladu amerických knihovín, teda Presidential Libraries v Spojených štátoch, ale tam ten koncept je trošku iný, lebo je to do veľkej miery financované federálom, teda federálnym štátom, kdežto a častočne je to financovanie zo súkromných zdrojov, kdežto tu také niečo neexistuje, ani to meno vlastne nemalo byť knihovna, podľa mňa. Mimochodom, za 2 týždne sa otvára v Chicagu knihovna, alebo teraz Barack Obama Center, ten ich stal $850 milión a financovanie všetko len zo súkromných zdrojov. Jasně, Donald Trump bude mít zase ten taneční sál, že jo? A bude taneční sál a knihovnu asi na Floridě. Ale jenom, abych se vrátila k té základní linii příběhu, totiž opravdu, co se stalo od momentu, kdy jste si řekli vy a správní rada, zjevně i Dáša Havlová, jste si řekli, že Tomáš Sedláček bude prima šéf a do toho okamžiku, než se v podstatě jakoby všechny týmy rozpadly. No, je dôležité tým, čo som začal, a to je práve, ako je to riadené a kto vlastne riadi tú knihovnu. Dovtedy to bola tá správna rada, ako som spomínal, potom došlo k niečomu, tá knihovna bola založená, majú svojich zakladateľov, boli traja, medzi nimi Kari Schwarzenberg a pani Havlová. A jak tomu ja rozumiem, bolo tam niekedy slúbené, že keď Kari odíde, takže odozdá svoje miesto pánovi Bakalovi. A k tomu aj došlo, ale pani Havlová, ako tomu rozumiem, s tým nesúhlasila a vtedy tam došlo už konfliktu medzi zakladateľom a finančníkom, alebo tými, ktorí to financujú. A prišli k nejakému kompromisu. A ten kompromis vznikol, táto nová správna rada. A Tomáš Sedláček je ten kompromis? Ne, nebol to kompromis. Ten kompromis bola nová správna rada, nový štatút, nový systém riadenia. Správna rada sa stala štatutárny orgán. Jasne. A my sme mali za úlohu vybrať riaditeľa. A vy sám ze své pozice bývalé ve správní radě to vidíte jako chybu, jako taky svoji chybu, že se tam Tomáš Sedláček dostal, nebo ne? Neviem, ja beriem úplne na svoje triko, že som ho ja našiel, ale s ním som sa rozprával a som ho tam priviedol. A ten dôvod bol,
že sme chceli niekoho novšieho, mladšieho, aby už to nebola tá generácia spolu so Václavom Havlom, ale už nová generácia, aby to bolo otvorené a mali ten prístup k sociálnym sieťam a takýto spôsoby, ktoré... A sa mi práve Tomáš Sedláček zdal ako tá správna osoba. Chápal som, že nemá žiadne manažerské skúsenosti, ale som myslel, že to nejako s ním spolu spracujeme, aby to, že by bol tou hlavou, tou známou osobnosťou, ktorá tam je. Co dělal špatně? No, zdá sa, že sa dostal do seriózneho konfliktu so zamestnancami, ktorých tam je medzi 12 a 15 celý čas, ktorí ho mimochodom na začiatku, ja som sa s nimi rozprával, som im povedal, že myslím na Tomáša Sedláčka a brali to s veľkou nádejou a tešili sa na to. Čili nebyli předem zaujatí proti němu nic takového. Naopak. Že keď som sa s nimi ja rozprával vždycky, čo som robil, tak mi vždycky hovoril, to je výborný nápad, je to no dobré a tak ďalej. Jenom mi řekněte, vy jste Tomáše Sedláčka podpořil při tom nástupu a já se zase ptám, kdy ztratil vaši důvěru? Niekedy vo februári ma zavolali zamestnanci, že sa chcú so mňou porozprávať ako súkromne a bez iných. A tak som tam išiel a tam v tom mi povedali, že dochádza tam do osobných konfliktov medzi ním a nimi, celou tou skupinou. A boli tam všetci, ktorí tam sedeli, toto potvrdili. A byly to osobní konflikty, které se týkaly jakoby směřování knihovny Václava Havla, anebo to byly konflikty vyplývající z jiných věcí, než je práce v knihovně? Ne, to boli, zdá sa, emócie na vysokej úrovni a neboli spôsobené smerovaním. Poviete sa, Tomáš má veľmi dobré nápady, len, čo mi zamestnanci hovorili, ťažko sa ich realizovalo, lebo ich bolo strašne veľa a stále sa pohyboval od jedného k ďalšiemu. To je jeho natúra a takto on chodí. Čili má pravdu Jáchym Topol, který řekl nebo mluvil o chaotickém a neprofesionálním vedení. Tak jak sa Jáchym vyjadruje, to je dobré. Ja musím povedať, okrem tohoto, čo som teraz už povedal, že tam došlo k tomu konfliktu. A to znamená, že tam musí byť nejaká dôvera medzi zamestnancami a svojim riaditeľom. Tam to nedošlo. Musím ešte k tomu pridať, že Tomáš bol napríklad veľmi úspešný v hľadaní nových zdrojov financií, to znamená nových sponzorov. V tom bol celkom úspešný. Ale v realizovaní tých jeho projektov tam asi to tam bolo... Víte, jestliže, a teď nemusíme ani konkrétně mluvit o knihovně a o Tomáši Sedláčkovi, ale když mluvíme o jakémkoliv šéfovi veřejné instituce, který najednou se odstne prostě bez mecenáše, bez lidí, tak jako z jakého popudu nebo z popudu jaké figury, jaké osoby v té knihovně se takový ředitel, kterému se vše rozpadne pod rukama, se tam udrží? No, dve veci k tomu. Jedna je, že skoro málo kedy, alebo skoro nikdy nemá byť úžasná svetové známa operná speváčka, riaditeľko opery. V málo prípadoch poznám, kde sa to nejak dialo. Možno, že Karlovarský filmový festival, jeden z tým, kde nejaký známy herec je aj známou osobnosť, ale aj on mal tam pani riaditeľku, ktorá mu v tomto pomáhala. Takže známa osobnosť nemá byť riaditeľom. On má sa starať o propagovanie toho, ale riaditeľom môže a dokonca asi má byť nejaká iná osoba. To som chcel dosiahnuť mimochodem. Tomu já rozumím. Přesto se to nestalo. Prostě člověk, který tam za ten rok zhruba prostě dokázal ty věci negativní, o kterých jsem mluvila, tak je tam stále ředitelem. To musí mít obří zastání někde. Já se ptám kde, protože víme, že zlí jazykové tvrdí, že prostě paní Havlová ho tam drží. Je to tak? Takto, on bol daný
správna rada sa skladá z 5 členov, ja som bol jeden z 5 členov a som bol aj predseda. 4 hlasovali na... Všetci sme nejako chceli, myslím, v začiatkom, aby Tomáš pokračoval ako nejaký ambasador alebo nejaká osoba, ktorá propaguje tú knihovňu. Zmocněnec je dobré slovo, to tady používáme. A že by som tam dokonca som aj navrhol štruktúru. Mimochodom, ja nie som platený človek tam. Naopak, ja som jeden zo sponzorov knihovne a robím to ako filantropickú funkciu z mojej strany. Takže sme mysleli, že dokonca som prišiel s návrhom, aby moja funkcia, teda predsedu správnej rady, sa stala platená funkcia a tá z pozície statutárneho orgánu, že by tá riadila túto inštitúciu a Tomáš by tam pokračoval ako riaditeľ. No tak tohle nevyšlo evidentně. A to bolo zablokované práve jedným z členov z tých 5. Jasně, ale řekněte mi jenom tedy, kdo do dneška stojí nebo tlačí na to, aby Tomáš Sedláček zůstal? To už neviem, či vôbec niekto tlačí na to, ale je momentálne v tej situácii a nie je odvolaný. Takže, jasně, ale takže je pravda, že paní Havlová je tou, která vlastně nad Tomášem Sedláčkem drží ochrannú ruku. By som povedal, že pani Havlová nechcela v roku 90. výročia pána Václava Havla, aby došlo k tam nejakým zmenám. Tak, a jej zastupiteľ, jeden z tých dvoch, tam aj zostal. Ale tam hlavne došlo k tomuto, že ten hlavný sponsor, ktorý sa chcel stať menší sponsor a chceli sme to diversifikovať. Poďte sa, meno Václava Havla patrí národu, patrí verejnosti. To nie patrí nejakej jednej osobe alebo jednej rodine. Príjmy z jeho diel, a samozrejme, to patria rodine. Na to nemá nikto iný práva. Ale čo sa týka toho mena, nie. To by malo byť verejná inštitúcia. A tak myslím, aj k tomu by to malo aj smerovať. Poslední dotaz na tohle téma. Mě by zajímalo, podle čeho, třeba kdybychom se potkali za rok, čím se bude lišit knihovna pod vedením Tomáše Sedláčka od knihovny, která fungovala dosud? Neviem, ja prajem mu veľký úspech a neviem, či to bude pokračovať, to už teraz je mimo mňa. A dúfam, ale pre dobro mena Václava Havla a tejto republiky dúfam, že to bude nejak fungovať. No já vím, ale stejně, já do toho nerada skáču, ale stejně jako v momentu, když jste mu jako rok sledoval, co se děje a předtím 9 let sledoval, co se děje, tak musíte mít v hlavě docela jasný obraz toho, kam to ten Tomáš Sedláček tahne, pokud je o konečné výstupy té instituce. Mm-hmm. A ptám se vás, jak se tedy budou lišit ty výstupy za Tomáše Sedláčka knihovny a za minulého osazenstva. No, nové vedenie má veľmi ťažkú prácu pred sebou. Najprv musia tie orgány naplniť, musia to naplniť zamestnancami a musia potom si vybrať buď Tomáša alebo hocikoho ako svojho riaditeľa. A to bude chvíľu trvať. A pri tomto všetko musia zohnať nových sponzorov do budúcnosti, lebo existujúci sponzori tam už nie sú. Takže to je ten challenge, to je tá výzva, ktorú oni pred sebou majú a dúfam, že budú úspešní. Čili nepřipouštíte vůbec eventualitu, že by knihovna Václava Havla prostě skončila? Je to možné. Připouštíte to? Áno. Keď sa nenajdu sponsory, tak existujúci... Poďte sa, Bakalovi tam dávali 20 milión od začiatku a potom s tým, že s časom, že budú to znižovať a znižili to na 10 milión po asi tých 20 rokoch. Takže do toho vhodili nejakých skoro 400 miliónov, odhadujem takto len teraz z hlavy, čo je dosť veľká suma. To nebude lehké nahradiť. A to je dosť, toľko najísť na 10-ročné fungovanie nejaké inštitúcie nie je úplne jednoduché. Já teď, nebo takhle, nejdřív vás znova představím, Gabriel Eichler, finančník, bankéř, investor, dnešním hostem Osobnosti Plus.
vy máte taky americké občanství, že? Ano. Tak, na to jsem chtěla navázat. Jak jako Američan hodnotíte dosavadní výstupy Donalda Trumpa jako prezidenta? Jak se na ně díváte? Spíš schovívavě nebo naštvaně? No, je to osobnosť veľmi zaujímavá, zvláštna, ako si všetci všímame. Čo ma zaujíma v tomto, že taký človek vie byť zvolený a vie byť zvolený takou veľkou časťou americkej voliteľnej populácie. To ma zaujalo najviac. Vidím to ale ako celkové väčšina demokracií v dnešnej dobe má svoje nejaké problémy a na to sa sústreďujem, aké to bude mať následky. Všetci vieme, že demokracia nie je najlepší spôsob riadenia, dokonca Churchill povedal, že to je najhorší spôsob riadenia a okrem všetkých tých iných. Ale takže si nemôžeme sľubovať, že budeme vyberať najlepších ľudí, ktorí budú robiť najlepšiu prácu. Naopak. To vůbec nikdo nenavrhoval. Mně jde o to, jestli si myslíte, že věci, které dělá ve své většině, pomáhají Americe a pomáhají světu. Nie všetky, ale by som nepovedal, že nič nespravil, čo by som sa zamyslel, že či treba alebo netreba urobiť. Čo sa týka ekonomických vecí, to v tom nevidím ako veľmi pozitívne tie jeho tariffs, war na celý svet. Samozrejme, že nevidím jeho prístup k Európe a svojim spojencom ako pozitívny alebo správny, ale že tam bolo veľa vecí, ktoré sme mali riešiť, to vidím, že to je pravda. Které řešení, vy jste říkal, třeba řešit bylo. Ano. Co bylo třeba řešit a jemu se povedlo? Že treba riešiť obrany schopnosť NATO a Západu. To už sa bavíme o tom už aj pred pánom Trumpom. O tom sa už bavil dokonca Obama a iní, lenže neboli takí, nemali ten štýl prezentácie, ako ho má... Ten naléhavý styl. Také naléhavý, keď to tak chceme nazvať. Všetci ho poznáme, nemusíme ho vysvetľovať. A to, že Európa nie je schopná reagovať, tak to je trošku problematické. Jenom jestli mohu, protože jako vždy prostě každé rozhodnutí, každý akt důležitých, veledůležitých lidí má dvě stránky, tak vy říkáte, pomohlo to dotlačit evropské státy, aby si trochu víc hlídali výdaje do NATO. A na druhou stranu, já jenom řeknu, prostě to totálně ten Trumpův přístup totálně jakoby naboural soudržnost těch členů a ještě udělal radost Rusku. To myslíte, že... To z môjho pohľadu je to veľmi zlé a jeho vzťahy s ruským vodcom sú teda z mojej strany veľmi problematické. Samozrejme a nie úplne ich chápem. Ja rozumiem toho, že tá osobnosť má rada silné osobnosti a ľudí, ktorí sú v čele niečoho a ich rozhodnutie platia takto, že si potrasia s niekým rukom a že to tak bude alebo niečo, tak tomu rozumiem. V Európe to nie je možné, tam musí 27 rúk potriasť. Jak už Kissinger hovorí, že všade má niekoho, koho môže zavolať, len v Európe nevie koho. Takže to je problematické a dúfam a chcem, aby toto viedlo nejakej väčšej súdrnosti v Európe. Zatím je ten trend opačný, že? A oni tam ich a jeho ľudia, nie jeho ľudia. On má tam veľkú skupinu ľudí, ktorí si protirečia, jednotlivci a tak ďalej. Ale má tam veľkú skupinu, ktorým celkom vadí nejaká súdržná a silná Európa. Ale má tam aj dosť ľudí aj z minulosti, ktorí zase považujú silnú Európu za dôležitú ako Západ.
Takže aj on to má komplikované. Ale tie veci, ktoré rieši on, mnohokrát treba riešiť. A vieme, ako demokratické štáty vybudujú si svoje byrokracie a ťažko sa tieto byrokracie odbudovajú. A raz za čas musí niekto niekedy prísť a nejakým spôsobom sa pozrieť do tej byrokracie a zistiť, že 20% tých ľudí, ktorí tam pracujú, asi tam nemusia pracovať, 20% tých vecí, čo robia, nemusia robiť a tak ďalej. Ale nemusí k tomuhle zjišťování automaticky rozbíjet světové západní společenství. Nie, to je chyba. Tak a ještě stejně jako kriticky bych se podívala na ten Hormuz. Totiž víme, co bylo cílem Trumpa. Primárně to byla nová jaderná smlouva s Iránem. Teď je to ve stádiu, v jakém to je, a já se nejdřív ptám, myslíte si, že je ještě ze strany Trumpa dosažitelné, aby volně proplouvaly lodě Hormuzem a k tomu byla podepsána tahle vytoužená jaderná smlouva? No, zase na to pozerám trošku v kontexte historickom. V 79. Reza Pahlavi padol, bol to tvrdý diktátor a mal veľkú opozíciu v svojom národe. Prišiel na scénu Ali Khomeini, Ajatollah Ali Khomeini, ktorý úplne zmenil zase vedenie Iránu a tiež nie v prospech jeho celého obyvateľstva, ale jednej menšej skupiny, a to sú šia moslimy. A hneď začal s dvoma vecami, sa tam udialo. 196 Američanov bolo zajatých a trvalo to 440 dní Carterovi a potom, aby ich dostali naspäť. A hneď začali vyhlásenia smrť Amerike. A druhá vec sa stala a hneď začalo aj koniec Izraela. Takže začal hneď, a to je deklarácia vojny. Keby to len povedal a nič sa nedialo, tak si viem predstaviť, že no dobre, tak si niečo povedal. Ale potom začali to sponsorstvo tých Hamasov a tých Hezbollahcov a Hutí a podobne, ktorí rozvrátili 3 krajiny hneď. Syria bola pod tiež vplyvom, to znamená Libanon sa rozpadával vnútorne, Jemen sa rozpadával, Syria pod kontrolou. A začala seriózna vec proti Izraelu. Tak z pozície Izraela úplne chápem, že pozor, tento chlap nás chce zničiť. To je deklarácia vojny a musíme s tým niečo spraviť. A keď ten chlap bude mať ešte jaderné zbranie, tak my sme hotoví. Tak musíme niečo spraviť. Z pozície Spojených štátov je to dosť podobné, lebo on útočil nielen, ale aj na iné arabské štáty. Tam tie konflikty... Že je Irán mezinárodní terorista, to je úplne zřejmé. A čo spravíme s takými ľuďmi? Zabudnime na Trumpa na chvíľu. Čo má západný svet, demokracie robiť s ľuďmi, ktorí sa dostanú, uzurpujú moc takýmto spôsobom a vyložene sa stavujú nebezpečným? Nechali sme Severnú Koreu, aby sa dostala tam a ona tie zbrane má, ale je to tak trošku ďaleko od nás to trošku... Ale Hormuz, jak ste začala, ten nás zaujíma. A teraz, aby bol pod kontrolou nejakého takéhoto gangu, ktorý má ešte k tomu jaderné zbrane a balistické strely z dosahov do Európy a potom aj do Spojených štátov. Necháme to len tak a budeme čakať. Takže tá vojna bola deklarovaná z mojej pozíciu v 79. roku a toto je len jeden z tých bojov. Či sa vedie správne a v správnom čase. Neúplne rozumiem, že chceme mať nejaký ten endgame, jak to má všetko skončiť. Vyzeralo to, že obyvateľstvo sa tam vzbúri. Takže tak začali tento boj v čase, keď si mysleli, že môže to obyvateľstvo sa vzbúri a nejak to padne ten režim. Ale tomu obyvatelstvu ten Donald Trump nepomohl, že jo, v té první fázi. Ale jde o to... Oni si museli aj sami pomôcť. No, jasně, no a jenom si zkuste pomoct proti té revoluční gardě. A to malo byť to, že budeme týmto ostrovať, že to oslabí niekoho, nejaká iná skupina
a už sa tam zdá, že aj nejaká iná skupina, a to sú tie revolučné gardy, sa dostali k väčšej moci, než ich mali. Otázka je, či vlastne ten Chamení ešte tam vládne, alebo nie, to nikto, aspoň ja neviem teda. Tých národností je tam plno, záujmov je tam plno v tej Iráne a tak ďalej. Víte, já si myslím, že nebo takhle, já si nemyslím nic, ale vypadá to, že super důležité je to, aby vůbec kdokoliv cokoliv udělal s tím, když takovýhle režim začne ohrožovat nejen vlastní lidi, ale taky zahraničí, taky cizí země. Určitě. Teď je jenom, jak chápete takovou tu světovou roztrpčenost z toho, že, jak oni říkají, jsou zabíjeni nevinní lidé. Ano. A děje se tam spousta nepřístojností. Já nechci specifikovat, ale jak na tohle byste odpověděl? No je to veľmi zlé, že sa dejú tieto veci. Ale musíme sa pozerať, neviem, jak sa to dá riešiť a málo kto vie, jak to riešiť. Ale potom, keď to niekto začne nejak riešiť, nechcem byť ten, ktorý hneď začne obviňovať z toho, že to rieši blbo. A viem, že veľa ľudí nemá rád Trumpa, to je nič nového. Ale teraz fandiť niekomu inému, aby porazil Trumpa, no to už začínáme niekde inde. Bankéř, investor, finančník Gabriel Eichler byl mým dnešním hostem Osobnosti Plus. Moc vám děkuju. Ďakujem aj ja. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.